Po víťazstve nad Sencom si majster z Ružomberka poradil s ďalším nováčikom. Vo včerajšej predohrávke vyhral v Košiciach 1-0. Pre Ružomberok to bolo víťazstvo z kategórie šťastných. V prvom polčase boli Košice jednoznačne futbalovejšie. Košičania nás prečili bojovnosti, vlastne v rýchlosti a v pohybe, takže ten prvý počas bol z našej strany fakt zlý. Víťazný ružomberský gól dal z 35 metrov Jiří Pospíšil v 77. minúte. Ja som chcel hlavne trefiť bránu, abych netrefil rohový praporek. Brankár musí takú strelu chytiť. Kozák síce vinil brankára Putnockého, no oveľa ťažšie srdce mal na rozhodcu Pavlíka. Šťastný gól po faule, ktorý nebol, a zase, hovorím, sa nepíska. Išlo o tento zákrok Kaminského na Nezmara. Pavlík bol blízko. Košičania ešte reklamovali i odpískaný offside pri piatkovom góle v prvom polčase. Bol alebo nebol? Z nášho záberu to čitateľné nie je. To, čo sa dialo na pozápasovej tlačovke, môžeme pokojne nazvať talk show Jana Kozáka. Košický tréner si svoju subjektívnu krivdu ventiloval riadne od podlahy. Už po odchode z ihriska bolo jasné, že Kozák má plné zuby rozhodcov. Od začiatku trojica pískala v prospech Ružomberka. Ružomberka, ktorá je jedna dedina. V žlčovitom prejave nezabudol ani na Ľuboša Micheľa, ktorý s týmto zápasom nič nemal. Jediný rozhodca na majstrovstvách sveta, ktorý pískal tendenčne v prospech Nemecka. Potom sa čuduje, že nepíska, teraz je poslanec Slovenskej národnej rady a neviem čo ešte. Keď takýmto smerom sa bude futbal uberať, to je katastrofa. V finále patrilo Františkovi Komňackému. Išlo do tuhého. Ty pedagóg, tu pekne rozprávaš, počúvaj sem. Ale troška skrývať sa, slabší výkon, to rozprávať, aký slabší výkon obidvoch mužstiev a tak ďalej. Staraj sa o svoje mužstvo. Moje mužstvo hralo ako nováčik veľmi dobre a tvoje mužstvo bolo trápne. Hej? Tak troška sa treba postaviť k tomu chlapstvu.